Toto je mango. Kúpil som si ho preto, že som si uvedomil, že vlastne nikdy som neochutnal, že samotné plod mango, iba som takéto veci ako jogurty mangové, ale nikdy som nemal čistý plod. Tak dneska uvidíte moju prvotnú reakciu, ako mi chutí mango ako plod. Vedeli ste, že mango rastie na stromoch a rastie v krajinách ako je Brazília alebo India. India je najväčší producent manga na svete. Mango sa prepravuje vo veľkých lodiach 20 až 50 kľudne dní, kým sa dostane do Európy k nám, a potom ešte si to zrieva niekoľko dní vo veľkých skladoch a potom to ide až do obchodu, kde to nie je ešte úplne dozreté a dozrete to až doma. Také zaujímavé, nie? Že mango, ktoré si dal, tak vlastne ono bolo už odtrhnuté pred 2 mesiacmi. Takže si ho ideme teraz narezať. Asi ho budem rezať cez stred, keďže neviem, jak sa presne reže mango. Mango je kôstkovité, má jednu veľkú kôstku v sebe. Takže tak nejako som si to predstavoval približne. No, asi mi to nevyjde. Tak skúsime ešte takto. Dať to takto na 4 časti. No. OK. Tak to asi približne. Netuším, jak sa rozoberá mango. Ale máme teraz jednu časť. Ideme teda ochutnať. Idem teda ochutnať mango. Ňamka. Áno, je to dosť solidné. Ňamkozné. Také, jak ananás skoro. Dobré to je. No, to je asi všetko z dnešného videa. Snáď ste sa niečo nové dozvedeli, naučili. Takto mi chutí mango. Je to fajné ovocie. Chutí veľmi podobne ako ananás. A hej, prvýkrát som ochutnal mango. Majte sa pekne, krásne. Učím sa s vami. A papajte ovocie. Teraz tu ešte chutnám to vnútro. Som odrezal si tú vnútornú časť, čo tu zostala. A je odoslačia, ňamkozne. Úžasné. Dobre, idem to dojesť teda. Ešte raz majte sa pekne, krásne. Ďakujem za pozretie, dúfam, že ste dali like, odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Majte sa. Mango, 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 mango.